Dámy a páni, čo tu poznávate? Ďalší letný trip, že by? Presne tak, dneska sa letí na Cyprus, na letisko Larnaca ANT s leteckou spoločnosťou Smartwings Czech Airlines Group. A dneska to bude zo Smartwings, takže sa máte na. Ja letím 1. augusta, to je deň po tom bombovom onom, po tej bombe. Každopádne nič tu nepozerám nové, ale dneska sa pozrieme aj do Saloniku. Nezabudnutelné lietadlo na Stisla Štefánika. Asi aj maketa si. Takéto modelové letisko v Excel má každý. Tuto je Delta, tu je Transmania, tu je LOT, American, Slovak Airlines, to už teda znení, Škoda. Tu je British Airways, tam je Swiss Airlines a 319 nový livery, čiže to nový livery, nie asi, ale či viete, ale to nový livery, tak to je bývalý Airbus A319 slovenskej vládnej lety a už je prefarbené, ale určite dneska uvidíme také jedno lietadlo. Výhľady na Saloniky, prelatušky a je to tu teraz akože relatívne plné, ale myslím si, že dneska nejako veľa ľudí by nemuselo byť. A každopádne náš let ešte nevyzerá byť vypísaný. Larnaca let QS 1508 Larnaca Smartwings Czech Airlines. Ešte nemáme vypísaný aníček. Dámy a páni, tak to boli futbalisti Ser a Eva, ktorí idú domov. Nemali úplne najlepšiu náladu, keďže prehrali teraz Trnavou. Každopádne letia aerolinkou, ktorú absolútne nepoznám. Takže tých sa asi nepozrieme. Každopádne máme menší problém. Takáto veľká rada. A ja mám o 10:00 vysielať naživo a nejakých 9 neviem koľko. Čo teda nie je úplne ideálne, lebo sa chcem na ten livestream dostať ešte do Salonika. Takže je dosť možné, že to nebudem úplne stíhať. Tak dámy a páni, my sme už za bezpečnostnou kontrolou. Prebehlo to hladko a žiadne problémy neboli. A teraz sa chystáme už pomaličky na smer boarding, lebo sme mali meškanie. Nie meškanie, ale v respektíve pracovník na check-ine bol trošku spomalený, takže dneska bohužiaľ Salonik nebude. Môžeme skúsiť na budúce Larnaku, ja sa vám ospravedlňujem, ale dáme si livestream takto z terminálu. Pripravte sa na to. Je tu dokonca aj nový kicko. A my už máme Larnaca. Je tu ASL, čo je pohodne veľmi. Podľa mňa ASL na Bratislave už má. Vidím tam A320. A319. Tam vzadu je A320, to nie je úplne vidieť. Vzadu je USL a potom je tam, kamoško, potom je tam, čo to je? To staré lietadlo. Jak sa volá, kámo? Jak sa volá, Lukáš? To staré lietadlo. Iluš? Nie, Ilušin. Tupolev tam je, ale teda v tom dosť zlom stave. Tamto je vzadu, to je niečo ako Duty Free, Duty Free Bratislava od Helios. Takže je dobré, že to tu je. A potom je tu už klasický apron bar, to sme museli byť už každý jedenkrát určite. Dámy a páni, tak sme už aj za schengenskou kontrolou. Stream zatiaľ v pohode, by som povedal. Máme tam aj Lukáša Klementa, a.k.a. Slovak FGX. Takže každú chvíľu zapnem druhý stream. Fúha, akože trošku mi aj už bolia ma z toho trošku ústa. Ale je tu Duty Free Heinemann na terminále 2 a ešte tam nejaká pizzeria. A novo na letisku Bratislava je, že Kids Club. Tak uvidíme, čo to bude. A to je naše lietadlo. Dámy a páni,
Už bordujeme. Tak toto je trošku úplne iný boarding v Bratislave ako niekde úplne inde. Môžete sem prísť na plochu, pofotiť sa a potom idete ďalej. Robert, tam je Smartwings. Tuto je naše lietadlo a tam je... Vítajte na sedačke 33A. A máme tu klasický stolík. To je klasická turbo sedadle. Víte na Tour Only, toto vás možno prekvapí, ja vám to teraz ukážem. Takto to dáte hore, hej. Existuje ešte Smartwings IFE a to si môžete nakodovať na telefón, to tiež ukážem. A vlastne si to môžete takto oprieť telefón, alebo môžete takto si oprieť telefón a už vidíte. Takže tiež zaujímavá vychytávka. Potom tu máme safety instruction, to si prejdeme neskôr. Sáčok poslednej záchrany s logom Smartwings a Czech Airlines. Dúfam, že to nebudeme potrebovať. Ďalej tu máme menu. Samozrejme tiež Smartwings a Czech Airlines. Panini Nissin Cup Noodles, marlenka medová torta, sendvič zapečený so šunkom syrom, pizza rajčinová s syrom, panini šunka syr. Potom sú tu klasické snacky, slané nápoje, hociaké, alkoholické. Potom sú tu nejaké menu. A nakoniec to máme klasický palubný makarín, majvín. Vážení cestujúci, vítame vás na palube. Môžete si prosím vystúpať trošku z kránok nad vašimi hlavami. Takže by som povedal, dobre, ešte si pozrieme tieto safety instruction. Na príhodových východoch. V prípade núdzovej evakuácie nechajte všetku svoju príručnú bagožnú na Nie, palube. cigarety, odlet pristátie. Please come your large baggage into the overhead compartment and small baggage and personal belongings under the seat in front of you. No baggage can be stored at emergency exit. In case of an emergency, Výhľad. please leave your baggage on board. Mohol byť aj lepší výhľad, ale podľa mňa toto nám dneska bohovsky postačí. Potom klasické ešte horné ovládanie, hej, kyslíkové masky, ventilácia, obrázky a svetla. Takže si myslím, že to bude super dneska. A niečo si dáme aj jesť? Tak, dámy a páni, nám predĺžili čakanie na 25 minút. IFE ešte ani len nezapli. Takže nerobia si úplne najlepšiu reklamu. Dámy a páni, po 23 minútach sa už konečne hýbeme. A teraz to mi dal kotle.
dáme niečo na obed. Vyskúšame miestne IFE. Tak dámy a páni, už mi funguje IFE, takéto hlavní body. Toto sú filmy, TV pořady, hudba, čeština a hry a váš let a Smartwings. Môžeme sa pozrieť, napríklad tu máte aj mapu a vidíte presne mapu a máte tu aj informácie o letu. Takže za mňa IFE, jednotka s hviezdičkou a chvíľku nám dajú svetlo. Chvíľku pogiem, končím a potom sa stretneme u našej dámy a páni. Toto je dneska môj obed. Je to cup noodles tasty chicken Asian style soup. Čiže sup. Čiže je to azijská polievka kuracia. Samozrejme robená v kelímku. Momentálne sme niekde na Srbsku, takže podľa mňa ideálny čas sa nájsť. Dostali sme malú lyžičku, tak s tým sa bude dať ťažko jesť. Dostali sme nožík a lyžičku, či vidličku. Je to všetko drevené, takže ideme ekologicky. A potom je sugar, takže potom je tu salt and pepper. Tak dobrú chuť, ideme do tej dámy a páni a ideme testovať azijskú polievku na palube Smartwings. Tak a ideme otestovať polievku na palube Smartwings. Takže nie je to najlepšie, čo som jedol, nie je to ani najhoršie, čo som jedol, ale tak mierne to štípe, takže ja to dojem, potom sa prihlásim. Tak dámy a páni, ja hodnotím tak, že polievke dávam až 6 z 10. Akože relatívne som to dovezla, moc dobre to nebolo. My sme teraz už pomaličku za Srbskom. A neviem, ešte nás čaká dosť dlhá cesta. Mnoho našich treba. Už sme nad Tureckom. Ako sa toto volá? Zabudla som. Aha, počkaj. Aha. Počkaj, dobre, ďalej. Neviem, ako sa to volá. Ktoré to? Tak dámy a páni, my sme momentálne na Tureckom. Tak som zvedavý, že jak to dopadne. Máme tu polhodinový update, momentálne sa nachádzame na Tureckom. Nič podstatného sa neudialo, akurát, že momentálne musíme byť zapásaní, lebo sú turbulencie. Takže dávam tomu nejakú hodinu a pol a sme na pristávali, keď človek sa to momentálne noví. Dámy a páni, práve sme zahájili pristátie, bohužiaľ dneska vám už neukážem toaletu, možno po ceste naspäť, lebo nie je to úplne teraz možné a každopádne už klesáme a vidím aj Cyprus, takže ja sa vám ozvem pri klesení. Ja som hovoril, že bude tvrdé. A vidíš, už sú úplne vystrelané. To je terminál. Thank you for your attention. Have a nice holiday and goodbye. No veď
mala som času. Tak ale prečo tam je vážne tak skoro? Lebo si ešte nebola pripojená. Dámy a páni, po 2 hodinách odchádzam bez nášho Boeingu 737 Max. A určite to je jeden z zaujímavších zážitkov. Sú posledné pohľady na náš Boeing 7. Polárnakskom letisku. Tu fungujú tieto travelátory, čo je celkom dobrá vec, keď máte takéto veľké letisko. Že jo, každopádne som urobil nezabudnutelnú fotku. Takže môžete očakávať novú profilovku. Dobre, no, dneska je deň čakania. Dneska s vami rozlúčim na príletoch na medzinárodnom letisku v Larnake. Čakajte určite ďalšie videá. A dneska už asi nič natáčal, lebo moc som v toho noci nenaspal. Ale určite sa pozrieme do jedného z najväčších voľných parkov tu na Cypre. A to je už na dneska asi všetko. Dúfam, že ste si to užili. Dajte like a odber a dovidenia.